Možno ma už poznáte z iného kurzu. Moje meno je Janka Uríková, mám 29 rokov a som učiteľkou. Som úplne obyčajná a zároveň niečím výnimočná žena. Koniec koncov ako každá jedna z nás. Budem úprimná. Pred 2 rokmi som vážila 130 kg, moja veľkosť oblečenia bola 52 až 54 a hoci som bola v spoločnosti obľúbená a vždy mala zmysel pre humor, cítila som sa uväznená vo vlastnom tele. Skoro nikdy som nemala energiu, bola som precitlivená a cítila som všetky pohľady ľudí naokolo. Vyskúšala som mnohé diety, hľadovala som, mala som pocit, že jem oveľa menej než všetci ostatní naokolo, ale ručička váhy neklesala. Tento kurz je ukážkou toho, že môžete dosiahnuť v živote čokoľvek, čo chcete. Neexistuje žiaden limit, pokiaľ ho nemáte v svojej hlave. Chcela by som dokázať všetkým matkám, manželkám či priateľkám, ktoré trpia nadváhou, že sa môžu cítiť zdravo, pôsobiť sebavedomo a to všetko aj bez držania drastických diét a cvičenia vo fitness centre.